A keď nie, tak budúci ročník pobežím a ja už som sa pýtal kolegov, ktorých tu mám z teplárne, či ma na to pripravia. Každopádne chcel by som povedať, všetci tí, ktorí tu dnes stojíte z toho Dinoja, nielen pre mňa, ale pre všetkých, ktorí dnes nebudú bežať, tí, ktorí prídu za celá prvý, tí budú aj víťazi, takže chcem obidvom týmto skupinám, všetkým Merdinom a všetkým, ktorí dnes víťazia, zablahoželať, poprieť veľa síl a nech to dobre dopadne. Počas sa vám zatiaľ žičím. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. No a pripomeniem, že dnešné podujatie je zároveň memoriálom Štefana Semana. Poprosíme jeho manželku, aby si prevzala 1000 kvetov. Zlaťa Semanová ostáva stále verná maratónka. Štartérom a jedným z rozhodcov je František Kažimír, ktorý podstupuje svoju zbraň inžinierovi Ladislavovi Lazárovi, generálnemu riaditeľovi spoločnosti Tepláreň Košice. Pretekári, pripravte sa. Bolo odštartované, na trati sa predstavujú dve skupiny bežcov, tá prvá pobeží celý maratón, tá druhá na polovicu, teda 2x21 km. Tá prvá štafeta odštartovala a tí druhí budú nasledovať.